človek vníma nejakú neistotu, pochybnosti, obavy z toho, čo bude, vracanie sa k minulosti, obviňovanie sa, takže nevravím, že to bolo celý čas, nejak som extra netrpel, ale človek cíti, že je tam niečo, čo mu chýba. Vy ste profesionálne hrávali v hokeji, ja som sa len do tej knižky začítala a našla som tam takú peknú pasáž, kde ste vlastne hovorili o tom, že vždy ste robili to, čo povedal ten tréner, tam choď do toho kúta a tam teraz útoč a tak ďalej, ale že napriek tomu, že ste boli ten poslušný hráč na tom ihrisku, tak ste boli niekde v tej tretej päťke. Áno, je to o tom, že potom tam chýba tá kreativita, že človek chce byť za toho pekného, za toho, ktorý robí veci správne, tak ako sa majú, ale na druhej strane tým potlača samého seba, svoje skutočné nejaké túžby, volania, intuíciu, tú jeho chuť tvoriť. Ja si myslím, že keď nás počúvajú teraz aj posluchači, tak si povedia, že možno aj oni majú svoje veci, problémy, starosti, ktoré by chceli zmeniť vo svojom živote, lebo však kto nemá. Ale si tak hovoria, že neviem ako na to a teraz si poviem možno, že no, tak mohol by som vyhľadať nejakého mentálneho kouča a na druhej strane si povie, a čo mi už ten mentálny kouč môže povedať a môže mu vôbec dôverovať, však kto to je, čo to je za človek a ako sa na neho obratím, na koho sa obratím, hej, že vo mne to vzbudzuje trošku aj takú nedôveru, ten mentálny coaching ako taký, pretože neviem, či tí ľudia, ktorí ho robia, sú skutoční odborníci a majú za sebou množstvo skúseností a tak ďalej. Čo by ste teda na obhajobu toho mentálneho coachingu povedali? Ja by som chcel povedať, že súhlasím s tými ľuďmi a s tými obávami, ktoré majú, pretože vidíme, že sme zaplavení rôznymi coachami a tá dôvera je za mňa kľúčová. Čiže moje odporúčanie je nasledovať toho, kto žije taký život, ako by ste chceli naozaj žiť vy a nenechať sa opiť niečím, ako to zvonku vyzerá. A ďalšia vec, že coach nemá tie odpovede, je to o tom, že je to človek, ktorý vám má pomôcť objaviť tie vaše vlastné odpovede, ktoré si so sebou nosíte.